Takže máme krásnych 7 pohybov a chceme ich urobiť v 3 setoch. Máme tam crawling, máme tam wall sit, máme tam opposite plank držanie, jumping lunges, side plank, kettlebell deadlift a hanging s out gripom. Čiže prvé máme, čo musíme splniť, je crawling 20 krokov. Nie len taký ledajaký crawling, ideálne by bolo mať tam tú tenisovú loptičku na chrbáte. A ja budem veľmi sústredene pozerať, či máte bradu nad ramenami, či sú kolená tesne nad zemou, či sa odlepia ruky takmer v tej istej sekunde od zeme s nohou, ruka s nohou protilahlá. A takisto budem veľmi pozorne pozerať na to, či tá loptička, dohodníme sa, že tam musí byť na tom teste, dobre, nepadne, nesmie padnúť, čiže musíte urobiť 20 krokov za sebou bez prestávky, bez toho, aby loptička bola stratená, bez toho, aby brada padla pod ramena, bez toho, aby sa kolená zdvihli hore nad zem a musí tam byť tá synchronizácia opačná ruka, opačná noha, plus tá ruka sa pokrča v lakti, ktorá je uvoľnená nad zemou. Dobre. Potom máme veľmi jednoduché, máme wall sit a 60 sekúnd. Tým, že sú tam 3 sety, vy to musíte zvládnuť 3 krát, ale nepôjdete za sebou 3 krát, ale vždycky v tom kole, dobre? Čiže na splnenie všetkých tých 7 pôjdete 7 cvičení v 3 setoch, musíte zvládnuť 60 sekúnd wall sit, pravý úhol, celá horná časť tela je pekne prilepená. No, máme opposite plank. Horná časť tela musí byť rovnobežná so zemou, ruky sú prekrížené na ramenách, pozerajte sa stále dolu, a je tam 40 sekundová výdrž. Nohy musia byť dopnuté v kolenách a opora je tesne nad pätami, čiže na dolnej časti lítok. Dobre, to je veľmi dôležité. Čiže máme tam opposite plank, držanie 40 sekúnd. Ďalší, štvrtý cvik máme jumping lunges. My chceme urobiť 16 preskokov bez toho, aby ste stratili rovnováhu. To zadné koleno sa vždycky musí s ľahkosťou jemnúčko dotknúť zeme. Ako náhle stratíš rovnováhu, tak to nie je splnené. Side plank, nohy sú roznožené, horná noha je vpredu a ruka horná môže byť buď takto upažená, alebo pripažená pri tele takto. Dobre, tu máme veľmi dôležité, aby hlava bola v predĺžení, nesmie hlava odkvecnúť. Ako náhle hlava počas tých 30 sekúnd odkvecne, 30 sekúnd držíme jednu stranu, 30 sekúnd druhú stranu, máme vypnuté prsia pretlačené, takto hlava nesmie odkvecnúť. A ak odkvecne čo len na sekundu, je koniec. Dobre, musíte mať pekne jednu polohu držiacu 30 sekúnd. Čiže prsia pretlačené dopredu, boky a máme side plank, 30 sekúnd každá strana. Dobre. Potom máme kettlebell deadlift. Máme 16-kilový kettlebell pre Maťka. Ak by sa pridali chlapci malí, tak tam môže byť nejaký polovičná hmotnosť toho kettlebellu. Dobre. Ak by to robil malý Luky. No, čo je dôležité? My chceme urobiť krásnych 5 opakovaní. Vždycky ten kettlebell položíme, vidíš, až medzi päty. Keby tá kamera bola zárovno mojimi predkoleniami, tak ten kettlebell takmer nie je vidieť. Pozeráš sa na kettlebell. Jedine, kde sa nepozeráš na kettlebell, je tu, keď sa spriamiš a pozeráš presne pred seba. Chrbát je perfektne vystretý. Vždycky položíme kettlebell na zem, ale nestratíš kontakt s tým madlom. Čiže my tam chceme urobiť takýto pekne bederný predklon, kedy ten kettlebell položím medzi päty, nestratím chrbticu, nestratí sa absolútne nič. Nepomýlim sa v pohľade, čiže nebudem sa pozerať dopredu pred seba, keď ten kettlebell je na zemi, nesmiem stratiť chrbát, to som už povedal, ale prizvukujem to, je to veľmi dôležité. A máme 5 opakovaní, ktoré musia byť všetky 100%. Hanging je 7. cvik, je hanging s outgripom, ruky sú, šírka ramien môže byť o trošku širšia, ale šírka ramien je v pohode, 40 sekundová výdrž. 3 sety týchto 7 cvikov je prvý test.